Čau, takže hráme zase Hypixel, takže idem tu a ideme si spraviť nejaké nástroje. Dobre, ja idem tu. Dobre, kúpime nejaké veci. Tak čo sa radí. Postavám to tu. Dobre. Čo to nejaké? Kamo. Jakže ma zabil s dreveným mečom, keď ja som mal železný? To je nejaké pokazené. Hello there. Tam zničili. Ono tentečko to je tady. Tu čo tu je? A tu zabili typečka. Kamo, no pekne. Ty mi dali kombo. Čo? No už to odpočítaj, ideme. Jedna. Dobre. To je nejaký divný tento. Dobre. 45, 50. Tak, dobre. Tak. Dobre. Ne. Substitujeme. No tak našiel som nejakú mapu ešte, neviem či to je za mapu. Ja si zistím. 3, 2, 1, 4. Poďme sa to strieľať. No, skoro. Jej, to čo to tu je? Jaj, sú meteority, aha, ja som nemal. Ideme ďalšie hruto do toho. Tak čo? Typek je so mnou. Nice, kamo to. Nie, ale to bombarduje aj všetky bloky. Dobre, bombardujeme. Koľko vlny mám? Tak. Bomby. Aj vlnu mám. Čo sa stalo? Tam hádžeme. Kamo. Dobre, nevadí. Pár som ich pozabíjala. Koľko nás to je? 11, 12, 14, 16, dobre. Je to hra. 18 u nás tu už. Kamo. Aha. Tu sa musíme naháňať. Jaj. Aha. Musíme nejakého typka hitnúť. Mám toto. Typek, čekaj. Umrem. Dobre, je to typek.
Dal som to inému typkovi. On to zase ja. Ten typek mi to istý dal. Kamu. A ja ten, ktorý má TNTčko, nemôžem ho vypnúť, hej? Veľa, no. Kamu, typek je to zase ja. Nie, umrel som, kamo. Nevadí. No, ideme teraz tu musíme behať potom. Habibi, gang to Dubai. Lahoda 779. 4, 3, 2, 1, štart. Dobre, ideme. Na seba som si to dal, ja som dobrý. Tak musíme sa držať čo najdlhšie tu. Je to hodné, no. Kamo. Ideme, no. Dobre. Ty vole. Nie. Ja som rovno prepadol cez celý, kamo. Používam toto dobre, no. Ja tu berem rohy. Dobre. Mám si busty. Ja som to už vymenil, tak nevadí, no. Tak. Ideme. Kamo, musíme mať dobré skore. Kamo, toto už je tesnotka. Kúkam na čísla, aký som a... skvelé, no. Tam už je posledné. Tak. Kamo, myslíš, že ešte je niekto nad nami? Nie. Není tam nikto. Dobre. Dobre. Lenže najhoršie je to, že keď padnem na dolné, je možné, že padnem do diery už rovno. Tak, kámo, no. Ja som posledný tu hore. Dobre, kámo. No, tak nič, no. Som najdlhšie vydržal v hentých. Kamo. Toto je testé. Kamo. Dobre. Ale som prešiel medzi poslednými. Takže čaute a dajte like a odber. Čaute. Čau.